Hello, dámy. Zdvihnite tie zadky, snad si to tu nemám odmakať sám. Fíha, to je priestor. A ty teraz začni žiť svoj sen o bývaní v Bratislave. Pozri! A tento dom je výnimočný. A ja ti ukážem, že na vrchnom poschodí je centrum nekonečnej lásky. A tu je tvoja spálňa, ktorá ti vezme dých. A vznikla z tej lásky aj nejaká detská izba? Je to plodný dom. Rovno 2. Hľadáš dom v cene bytu? Tak už nehľadaj. Napíš mi.